Minule sme vám ponúkli zo pár trikov určených najmä pre tých, ktorí sa rozhodli položiť si plávajúcu podlahu. Dnes sme pripravili dobré rady utilom, ktorí by radi svojmu domácemu miláčikovi vyrobili pod vianočný stromček novú búdu, no majú obavy zo zdanlivo náročných rezov či spojov. Spolu sa však so všetkým hravo popasujeme. Ahoj, Peťo. Ahoj. Peťo, čo budeme robiť? Dnes budeme robiť psiu búdu. Počkaj, budeme ju stavať? Nie, ukážeme si len hlavné spoje, ako ich vyrobiť. Máš to už nejak špeciálne nastavené? Áno, mám nastavenú výšku kotúča, ktorú budeme pri tomto spoji potrebovať. Dobre, tak poďme na to. Ukážeme si najprv prvý spoj. Áno. Naznačíme si rez, kde nám bude viesť a priečnými rezmi narežeme dosku. Peťo, čo teraz robíš? Teraz režem viacej priečných rezov, Áno. aby som rozrušil tú plochu a potom ju vyklepol kladivom von. Ide to jednoducho, áno? Veľmi rýchlo, jednoducho. Dopracujeme si to ešte raškou. Aby bola tá plocha hladká, áno? Áno. Ja už vidím, že tam máš pripravený aj druhý diel, takže vlastne spoj je hotový. No tak mne by to trvalo celý deň. Peťo, čo ďalej? Čo by mi ešte mohlo spôsobiť problémy pri stávaní búdy? Problém môže ešte nastať pri tomto 45 stupňovom spoji. A čo ešte k tomu potrebujeme? V prvom rade si nastavíme výšku kotúča a budeme potrebovať uhlomer. Predtým sme mali koľko centimetrov? Vtedy sme mali zhruba 17 mm. Áno, a teraz? Celý ten kotúč. Dobre, takže toto máme. Dáme uhlomer. Dáme uhlomer, nastavíme 45 stupňov. Priložíme si latku. A môžeme píliť. A môžeme píliť. Dobre, takže máme to odrezané. Čo ďalej? Takže máme to odrezané pod 45 stupňovým uhlom. Áno. A nastavíme si hĺbku kotúča tak, aby sme zase urobili priečné rezy. Uhol sa nám nezmení však? Uhol sa nám nezmení, zase si priložíme uhlomer. Áno. A začneme narezávať. A zase narežeme tie priečné rezy a tak ako predtým odstránime kladívko. Vyklepneme kladívkom. Tak poďme na to. Peťo, využijeme aj iné funkcie okrem píly? Áno, aj priamočiaru pílu, aj vrtačku. Ukážem ti, ako vyrezať tento ozdobný lem. Vsadíme tú priamočiaru pílu sem do pracovného stola? Nie, už budem používať ako ručnú. Na rysovanie použijeme obyčajné viečko z pohára, na ktorom si zaznačíme rysky. Opakovaným nanášaním poloblúkov dostanete výsledný vzor, ktorý po vyrezaní jednoducho prekreslíte aj na druhú dosku a máte záruku, že obe ozdobné lišty budú identické. Vítanou pomocou vám bude v stojane uchytená vrtačka, ktorou presne a kolmo navrtate potrebné otvory. Treba len zvoliť správnu hrúbku vrtáka podľa veľkosti pílového listu. Peťo, ty si hovoril, že budeme vyrezávať, ale je tu pripravená vrtačka. Na čo? Áno, predtým, ako začneme vyrezávať priamočiarovú pílu, musíme si navrtať diery, aby sa nám tam vopchal list. Dobre, tak poďme. Vlastne pred každým tým oblúčikom si vyvrtal dierku, áno? Áno, aby sme sa tam mohli otáčať s pílovým listom. Dobre. Ešte predtým, ako začneme vyrezávať, si upevním svorkami latku. Svorky uchyťte tak, aby vám ostal dostatok priestoru na manipuláciu s pílou. Nezabudnite takisto skontrolovať, či máte založený pílový list určený na drevo. V opačnom prípade by mohlo počas pílenia dôjsť k prepáleniu oboch materiálov. To je šikovné. Áno, a týmto spôsobom dorežeme celú lištu. Hej, a nakoniec to bude vyzerať takto. Tak, ukázali sme vám najkomplikovanejšie spoje, ktoré sú pri výrobe drevených konštrukcií či rámov vyžadujúcich pevnosť nevyhnutnosťou. Po vyrobení jednotlivých dielov je už samotná montáž búdy zábava a prácu vám samozrejme uľahčí akumulátorová vrtačka s uťahovacím momentom, ktorá vás nebude obmedzovať v pohybe a takisto vám umožní pracovať mimo zdroj elektrickej energie. No a na budúce máme pre vás pripravené ďalšie rady.